Zdravím ľudia, moje meno je Chris, jsem pri ďalšom videu z Minecraftu a tentokrát zase budeme hrát Skyward Story Game Team. No a já si myslím, že zase můžeme jít rovnou na to. No tu skočíme, dnes je tu dost ľudí. A tak je akorát tak na to čas, jsem trošku dám tichšie tie sluchatka, protože mi to strašně uší. No ok, máme tu nějakou zvláštnu mapu, kterou jsem ještě ani nehral. A tu hneď diamantový meč, wow. To je super, všetko pobereme. Celkom v pohodě věci mám. Počkej, diamantový meč si dáme tu na perlu. Potion si dám tu na a sice já jsem si mohl takto dať. Nevadí. Toto je Golden Apple, OK. Ještě si dám takto normálne jedlo. A ještě tu mám čestku. No, tak tu nič moc. Nič moc. OK, aspoň máme tyto 4 šípy a ten luk. To si radši zahasím, protože já nechcem tu schorieť. No to by som mohol, ale to by som sa asi... Skúsim to. Nice. OK, dal som to. Tak akurát zase pozeral do čestky a to si tak fajne vymáknem, proste, že sa pozerá. A čo tu také má? On má tu koľko poušny. Wow. Ja si to takto úplne. Tak, dobré. Dáme si... počkaj, kde on tu? Aha, tu je. Dáme si takto, sa napieme, a už na poslední dvaja. Tak to využijem. Ale on má nejaké také extrémne veci. Jak tak pozerám. No ale keď toto nedám... ja končím. Jo, ja som vyhral. Jo, konečne. 10 tokenov mám. Dobre, ideme hneď na ďalšiu mapu. Super. Keď si môžeme nejaké zobrať. Dám si napríklad toto. OK, máme tu 32 šípov. Zase táto mapa. Zaujímavé. Počkaj, ja si rýchle oblečiem. Dúfam, že tu nebude mať čip. No, mám tu ešte lepšie veci. Tak to si dám, mám vlastne topánky a toto, chestplate. Takto, a potreboval by som meč, pretože na ďalku veľmi sa mi nechce. Ako, chce sa mi, hej, ale nie veľmi. Takže tak, máme tu celkom dobré veci. Dosť parádne to vyzerá. OK, dám si to takto. A mám hlavne tu na tieto enderperly. Dáme typek, to by som mohol. Mohol by som, ale ne. Asi nie. Či? Neviem riskovať, tam toho by som mohol dať, ale... Bože, ja som slepý. Nie, vážne? Ale ja som ho trafil. Pretože toho, čo iba tak randomne chcem trafiť, tak trafím, ale... Tamtého nie. Dúfam, že nemá niekto ender pearl, aby sa na mňa neportol. Wow, kľud. Kľud. Takéto ataky na mňa, ne? Nie proste, wow, ja nechcem umrieť. Nie proste, wow! Dobre, prežil som. Fú. Ešte tu máme dokonca. Má nič také. Ok, to mám, to je v pohode. A to by som mohol... Nie, vážne, proste. A to na každý má enderperly. Keď na mňa sa portli, ja som hneď dole. Teraz tu hráme všetci VIP, hej. OK, niekto mi teraz volá. Niekto mi volá, ja zatiaľ nechám tak mobil, dúfam, že to nie je počuť. Pretože teraz úplne nemám čas. Stále mi musia vtedy volať, proste keď ja točím. To je najhoršie. Wow, ja som ho trafil. Wow, aj on mňa. Ale no, už mi nevolajte. Páne Bože. Čo ich na tom baví. Ale no. Vážne? Proste ho netrafím. To nie je dobré. Jo. Všetky šipy, ale dal som to. Poď. Poď, a ešte jeden, poď hit. Tam do nohy chcem. Už nemám šipy. Ja už nemám veľa šipy. Nie, to som mohol trafiť. Wow, sa dohylujem. Máme si aj druhé. Wow. Pozrite sa. Nie! Fú, dobré. Teraz aj tak nespadnem, to je dobré. Už som ho prekopol. Čo to také je? Nič také zaujímavé.
som si mohol dať toto. Tak. A kde je? To že nie je za mnou. Nie, on tam je. To by som mohol. Pozrite ľudia. Nie. Shodil som ho? Nie, on tam je stále. Ajajaj. Nie, fair, on ešte stále má. Aspoň mi tu nahádže. Ja to zoberiem, ale nie tak. Pozrite sa. Tu je. Nie, on to proste na mňa hodil. A čo to je? On to na mňa hodil. Poď. Ľudia, vyhral som! Ja som druhýkrát vyhral. Wow. Nie toľko tokenov. Ja som tady koľko mám tokenov. Token 142. Nice. Úplne som to dal. Dobre, ja si myslím, že sa zoberiem si tohto, strelca. To je úplne best. No a teraz do 30 všetko dobre dúfam. Že to vyhrám. Nemôžem to dofailiť. Asi takto. Wow, takto hneď. Surta na mňa idete. No a toto. Takto. Ďalej mám tu ďalšie šípy, to je pekné. Mám tu ender perlu a jedlo. Nice. Počkaj, toho si dám. Tak, super. A ešte niečo dole by mohlo byť. Ešte niečo, no, máme tu aspoň nejaké tie veci. Potion of heal. Dáme si na generáciu. Takto. No a tam je asi mŕtvy, alebo tam. Neviem. Aha, tam je v strede. Nie, poď sem. Čerta. Chvíľu tu pokempíme, kým niekto vyjde. Mohli by sme niekoho dať. Aha, tam je druhý, to je druhá menovka, ale tento už je hore. Vážne? Proste ja som taký slepý, hej. A keď to bude napínavý zápas teraz. Fú. Lebo ja musím vyhrať proste. Tak tam dám nejakú kučku. Nice! Pekne môj. Ja. OK, a ideme na ňo. On má šíp. To je budem riskovať. No, budem. Poď. Nie, vážne. Čo to je? Neviem čo to je, ani si to radšej nedávam. To je regenerácia, OK. On sa tam portol. Tam sa portol. Nie! Ja som si chcel vymeniť za šíp a ja som hodil perlu. OK. Toto bol totálny fail. Musím uznať. Bože, ja som mohol vyhrať 3 kola a ja som hodil ender perlu. Ja, dobre, tak ak sa vám toto video páčilo, nesmiete like, odber a bude sa pri ďalšom videu, tak zatiaľ, čau.